Tak osvetu robíme každopádne vždy miestnym rozhlasom. Hneď sme upozornili, tak ako upozorníme na iné neduhy v tejto obci, keď nás navštívia za účelom, ja poviem, ľudové okrádania starých ľudí, tak ja tiež vyhlasím v obci. Možno, že sa to zdá, že je to také nízke, ale myslím si, že zatiaľ vždy účelné, že pokiaľ starostka vyhlási, že treba si dávať pozor, alebo sú v obci neželaní ľudia, aby teda boli na pozore starší ľudia, a ak ich niekto taký navštívi, tak aby zavolali na obecný úrad. Tak aj v tomto prípade sme postupovali úplne rovnako. Oznámením v miestnom rozhlase, potom samozrejme, že v základných školách, kde nám deti chodia, tak razíme, že osvetu, aby sme mali. A aj dokonca už v materskej škole začíname s takými malými besiedkami, kde tých našich najmenších vedieme k tomu, aby si od nikoho nič nezobrali, že koho nepoznajú, tak podotýkam. Žiadnu žúvačku, žiadny cukrík, lebo aj to môže byť potenciálne návyk niekedy neskôr. Potom, ako sme to riešili s tou políciou a s takými návštevami v základných školách, do ktorých naši deti chodia, s takou osvetovou činnosťou, prednáškovou činnosťou, bolo to v takej polohe približne rok. Ale keď sme zistili, že cez letné prázdniny ponúkajú títo študenti, vtedy ešte študenti škôl, nevyhodili ich, až potom nastal vlastne ten zlom. Študenti ponúkali našim 12 až 14 ročným deťom, aby si zakúpili od nich túto drogu, aby to vyskúšali, tak vtedy sme vlastne už pritvrdili muziku. Toto sa tak nedalo. Ako náhle sme sa túto informáciu dozvedeli, o ktoré deti sa jednalo, som vedela, okamžite som zavolala na obecný úrad rodičov. A nie len tých, o ktoré tie dve deti sa jednalo, ale aj ďalších, s ktorými sa tie dve deti kamarátili. A začala som robiť vlastne osvetu na pôde obecného úradu. A tak, aby dávali pozor, aby sledovali každý krok svojich detí, že niekedy je to teda veľmi potrebné a treba preventívne včas vedieť, kde sa ich deti pohybujú, čo robia, s kým sa stýkajú a tak ďalej. A aby im to vreckové, ktoré im tzv. Týždenne dávali, aby zvážili, či ho v takej výške potrebujú a občas ho aj skontrolovali.